Na základnej škole v Šintave si zorganizovali deň školy a pri tejto príležitosti bola vyhodnotená aj celoslovenská súťaž s názvom Svetoplukovo kráľovstvo ožíva. Deti sa do nej zapojili svojou výtvarnou či literárnou tvorbou. No a podľa toho, čo sme mali možnosť vidieť, to mala porota naozaj ťažké. V tomto roku sa školáci zapojili už do 5. ročníka tejto súťaže. Záujem o ňu je veľmi veľký, čoho dôkazom je aj množstvo prihlásených prác. Súťaž je registrovaná ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu a zároveň vyhlasovateľom tejto súťaže je Matica Slovenská. Ja sa vždy teším, že sú to kvalitné práce, výtvarné také, že môžeme ich obdivovať a takisto literárne práce, lebo písať na túto tému je niekedy ťažké, ale tento rok to boli podtémy sci-fi a Svetopluk, bola to Veľká Morava alebo Nasledovatelia Svetopluka. Veľmi pozoruhodné je, že sa zapojili deti zo všetkých kútov Slovenska. Myslím si, že je to vynikajúca vizitka a je to dôkazom toho, že táto súťaž si vybudovala dobré renomé aj medzi žiakmi, aj medzi učiteľmi. Nás však zaujímalo aj to, podľa čoho porota vyberala tie víťazné. Rozhodovala originalita. Naozaj sme si dávali záležať na tom, aby tie práce boli originálne, aby tam bolo vždy niečo nové, aby tam bolo niečo invenčné. Aby tam bola fantázia detská. Veľmi sme ocenili, keď tam bol humor, lebo to je dôležité, že sa deti vedia smiať a vedia aj písať humorne, aby to zaujalo publikum. Hodnotili sme hlavne kreativitu, čiže nové spracovanie námetu, tvorivé témy, prepojenie Svetopluka so súčasnosťou. Objavili sa aj témy ako Štefánik, Hviezdoslav. Víťazstvom sa môže pochváliť aj žiak tejto školy. Do tejto súťaže som sa zapojil už tretí krát a obsadil som prvé miesto. Inšpiráciu som hľadal v knihách a niektoré slová mi pomáhla sestra. V dopoludnejších hodinách sa na škole konali workshopy a tvorivé dielne. Materská škola začína s tvorbou hliny a z hlín tvoria veľkomoravské symboly. Prvá a druhá trieda robia s výtvarníkom robia obrazy na Veľkú Moravu. Tretiaci, štvrtáci robia remeslá a hrajú sa na remeselníkov, ktoré boli začiat z Veľkej Moravy. Piataci, šiestaci znovu tvoria rôzne gorále a predmety, ktoré nosili v tej dobe ľudia. Ja som si vyrobila náramok s gorálkami. Ja idem robiť náramok taký, že hodinky. Čo to teda bude, až to bude? Hrnec to bude a ešte ho chcem tak dozdobiť trošku. Vyššie ročníky mali zase prednášku o kráľovi Svetoplukovi priamo s historikom, no a potom už nadišla slávnostná chvíľa odovzdávania ocenení jednotlivým víťazom za účasti pozvaných hostí. Piatý ročník tejto súťaže sa jednoznačne môže zhodnotiť ako veľmi úspešný a kvalitný. Zo Šintavy pre televíziu Krea Stanislava Janegová.